Konečne ideme už domov. Ďalší rušný deň. Jaj. Čo je ďalší oblak. Oh shit. No. To sa volá prúser. A není elektrika. Kámo, ešte stále není elektrika. No tak už sme v prdeli. Totálne. Kam mi auto zatáčaš? Kámo, no tak to je trošku divné, ale kámo, no začína búrka. Tornado Ellie Ultimate. Ja to bez nemohli na to. Čau, dobre. No. Dobre, aj tvoje auto maj. Už moje auto mám. Moje auto mám. No a to máme baterku. No veď je tu veľká tma, no, pod tým čiernym oblačíkom. Že čo? Že je tu veľká tma pod tým čiernym oblačíkom, no musím... A kámo, ten oblak ide pod to slnko, takže tu bude fakt tma. Veľká tma, vidíš? Vidíš, ono to... No to je tma, kámo. Už to červenalo, to Sever Thunderstorm. Áno, to červenalo, to znamená, že už ide tornádo. No nejde, možno. Tak, hej, na svojho domčeku. Keď bude začať pršať, tak sme... Takže ideme do postele moje. A vyzlet Storm charakter, ja neviem, jak sa to volá, že sme... Chytači búra. Chaser. No. Oh no. Sme trošku vydržali bez elektriny. Nevypadá to dobre. No to vôbec nevypadá dobre. Teraz som videl blesk. No pojdi. Ja si nasadni teraz do môjho... No asi ťažko si nasadni do môjho auta. Kámo, my tu nemáme to, jak sa to volá. Jak sa to volá... My tu nemáme... Jak sa tomu volá, jak sa tomu nadáva? Nadáve akože, jak sa tomu hovorí. To Češi tak hovoria. No. Jak sa tomu hovorí? No, že nie elektrina. Takže nemôžeme sa na to pozrieť. Takže nevieme, kde bude ani búrka, ani tornádo. No tak môže byť v nás. Ale kámo, tie oblaky idú preč od nás. Adam, idem točiť! Naložil som tyče do tvojho auta. Dobre, tak sa nasadni si do môjho auta. Ideme k nemu. Musíme vedieť, kde je, musíme ho... Poď, nasadni. Lokalizová tornádo. Takzvané. Dobre. Tornádo, vidíš tam toto tanče? Tak to je funel. Asi. No jo! Áno, je to funel. Áno, vidím to. Áno, vidím to. Z toho môže byť F5. Keď si to tak predstavíš. Veľké ako polka mapy. Dobre. Kámo, on sa tu zväčšuje. To nám ešte nič nespraví. Idem to... Funguje... Kámo, to ide do toho mesta. No to ide do toho mesta. Vidím tie dve veľké budovy. Ide to presne na ne. No, dobre. Tornádo. To sa jak rýchlo zväčšilo. Presne na ne ide. Presne. To je v prdeli. Presne ide na moju rodinu. Rodina, poďte! Vykladáme! Poďte, nasadnite, zaťažíme aspoň auto. Jo, no kámo, on sa otáča. Nie, neotáča. Kámo, musíme sa skrývať, musíme sa zaparkovať auto rýchlo. Takto sem. Oh shit! Oh shit! Nasadni do toho! Idem do toho, to dám. Do prdele! Oh shit! Oh shit! To je F3 už! Je to nie
ani F3 ty. Kde to je? No to odišlo henta, odišlo do toho domu a potom išlo henta. Ono to bolo tuto, presne, presne. Do Rockfordu? Áno. Zasadni rýchlo. More, počkaj. Irko daj, alebo klikni na to, že aby si zrýchlil chodzu. Nasadni. Zobral si rodičov do auta? Áno, nasadni! Nedá sa, počkaj. No, Dorky. Stále není elektrín. To je ľahké. Dáš flík. Poď rýchlo, však to nemáš, však nestíhaš dom. Dorky, na moje auto. Ježiš, chudák tvoje auto. Fakt. To je jaké veľké. Čo to už je F3? Asi. To je už... To je F2, nie? Áno. F2. Ty. O, Dorky. Jasne. Prší jak hovedo. No. Ale škrkolo to našlo len tak celková oblasť. Táto nejde, mám to... Keď teraz... Au. Ak sa to teraz otočí, tak si v prdeli. Nesmeš byť hlavu blízko. Ja potrebujem ísť do nášho domu, aby sme ochránili... Musím dať rodičov do nášho domu. Musím ísť do nášho domu. Je tu niekde nejaká pivnica? Nie, bohužiaľ. Áno, je, ale nepoďme tam. My sme profesionáli Sorna, takže musím... Ale naši rodičia by tam mali ísť. No. To tornádo ide do toho mesta. To tornádo ide Presne, do do toho. mesta. No. Takže idem ich dať do sklepa. No, že tam vydržia. No presne ide do toho. No presne do toho. No jasné. Ide? Ide presne do toho. No nie, ono ide tam zase do toho Rainbow. Vystúpte a choďte do sklepa. Vystúpte a choďte do sklepa. Vidíš to? To tornádo. Už vystúpili. Viem, že už vystúpili dávno. Keby som tak aspoň vedel. Aké je? Jaké veľké, no. Je. Kamo, však sa pozri na ty lesy. Tak konec, že budeme dýchať. Budeme maximálne tvoj prd dýchať. Alebo tvoj. Kamo, to ide presne na to mesto. Nie, ono to nie na to mesto, ty slony. Ktorý ti? Kamo, dúfam, že sa tam do sklepa. Dúfam, že sa tam nerozprávajú jak posunutí. Máš z toho sklepa. Čum sa sem. Tak asi už elektrina ťažko bude. Elektrina už ťažko bude. Elektrina už nebude. Prepínam. Elektrina už nebude. Prepínam. Čo ja Empro? Ja neviem, koľko ešte MPH to... Kde je to dedina, alebo čo to, že to dedina, čo mi dáva? Kde to je to? Tu je to ten dom. Tu. Unis mi mal tu. A my tam nejdeme. Sú v pohode. Ja som do môjho auta. No, Dorky. Kde máš auto? To ružové? Áno. Tornádo. Kam ide? Už sa... Myslím, že sa zmenšilo. Tornádo. Ale ešte nebolo PDS tornádo varník. Takže ešte je to v pohode. Ale PDS to znamená, že už je fakt veľké. To už je F3 alebo F2. Idem do... F3. Kamo, ale takto blízko mi zra úplne fakt veľké. Veľké. No, takže není až také silné. Haló, prečo? Áno, to už nie je to na to, že iba od...
ja si byť do neho, do toho tornáda, ktoré som vyšla. Kámo, drstav! Ešte to není také silné, že by nás to odfúklo. No a trošku nás to ťa. Trošku nás to Ale my sa nemôžeme dostať do toho stredu toho tornáda. Ale trošku niečo nám sa rozbilo, určite. Áno. Rozbežetka. Tesla, teraz sa to zmenšilo, kámo, v živom prenose. Vidí to na naše meso, to úplne zapnúť, na naše meso. Ne! Chodí do toho. Nie! Dobre, no... Spider-Man. Dobre, je sa čisto voda. Jo, vlastne ale len elektrina ide. Čisto sú pohode, len elektrina. Tu som hore už. Elektrina nájde len. Hore som. Ja nič nevidím, aha, dobre. Máš baterku. Tu som. Jaj. To bude za vodou. Počkaj, kam on prší. Aha, tornádovač. No už je to len funel. Už je to len funelík. Áno, taký maličký funel. Idem do neho pešo aj. No už to není ani funel. To sa nič vôbec nie. Ešte asi len spavnem to auto, sa mi zasvetlo. Toto biele už je moje, vanilové, vyzerá skoro aj vanila. A kde je? Okej. A nemusíš ísť na auto. Takže. Ideme do nášho domu. Okamžite. Tu mám auto. Yes. No tak. Tak to asi nebudem. Ja idem hen tam dozadu. Kámo, takže už sa... Ale dobre to bolo, že? No. To bolo najlepšie na svete. Počkaj, prečo tam je stále tornádovač? Že sa pozerajú na tornádo ešte. A tu ma svoje auto, ono prežilo. Tak to ma neviem, jak budem parkovať, ale prešlo ti aspoň auto. Tornádovať znamená to, že ešte sa pozerám na tornádo, už za chvíľku nič nebude. No power, power diesel. Stále sa to točí, kámo. Sa to netočí. Už nie. Do svojho domčeku. To bol teda víkend, že? To bol teda deň, kámo. Tá tornádová sezóna je pravdivá, fakt je tu tornáda. Tornáda sme tu ešte nikdy nevideli. A už teraz tornáda 2, kámo. No fakt, 2. Skákam po aute, ale kámo, keď sa to ešte raz zosilne, bude tretie tornádo. Tri tornáda za 2 dní to by nebolo, hoci vie čo.
dobre, už to zoslabuje. To zaslabuje. Ale blesky tu To- lietajú stále. Už je to v pohode. No, pohoda. Potrebujem, aby sa opravila elektrika. No To tak. je tiež pravda, aby sa opravila. To sa opraví. To bolo blízko. To bolo blízko, to bolo asi niekde 10 metrov od nás. Nie 10 metrov, nejakých 50 metrov od nás. Rozpršalo sa. Len tak trošku. Pozri sa na oblohu a pozri sa, aké sú klapky. Oni sú len čiarky, áno. No. A keď budú pyšné, tak to auto naše dložky báne pršačka. Len trošku poprchá. Len trochu poprchá. To skoro nič nie je. No už prestalo aj poprchať. Trošku poprchá.